Pardon, ustupte mi, prosím, ustupte. A teraz sa pozrite sem. Dobre. Haha. Das ist bitte Lamay-Strand und links Chaweng. Okay? Trošku životu do toho, prosím, nechcem tu zhorieť na tom slnku, ja vás tu čakám. Haló, haló. Dobre, aj úsmev som dostal, alebo to kamera? Kamera, že? Iba jeden raz, lebo keď veľa, tak budeš mať strašne veľa šťastia. Haló, haló. To je vaša pláž Lamay, čo fotíte. Dobre? Ty kokso. Ty si tomu vyťal, Krištof. Dobre. No, moment. Dobre, kamarádek, poď ďalej, poď. Za konec to chyť, tak. Dobrý si ty zvonár. Haló, haló, Hirschhaven. Neopierať sa o Budhu, nedotýkať sa svoch, necapkať, Budha není kamarát. Seriózne, vážne, nemôžeme, to je brané ako prehrešok. Prosím? Mal by si sa teraz nejak... Teraz musí dať kláštoru 1000 batov. A možno mu odpustí. Veľký Budha. Nevidím nič. To je čínsky zverokruh, tie zvieratka. Môžeš sa nájsť niekde. To je podľa rokov, to sa není podľa mesiacov jak u nás, ale to je podľa rokov, v ktorom roku ste narodená, to tam patríte. Kde som ja? To není podľa mesiaca, vážené, to je podľa roku. Pardon, tak ja som 86. No to neviem, ako to... 1908. Na to sú tabulky. Na to sú tabulky, to sa nedá podľa... A mi sa zdá, že som tiger. Nie, ja si myslím, že zmija. Ja som tiger Kde je Krištof? Kam odišiel? Tam nie, potom nemôžeš, potom to iba po zvončeku, dobre? Potom nie.